Kotleba, Goštejna, Prvánica, Šlávika, Brátoviča a ďalší. 11.55. Hop, Vlade, poď! Poď, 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 poď! Hop, hop, hop! Stačí na 6. miesto v priebežnom poradí. Takže Nike Petery, Pehrvar. Spasko vytratíme. Slovenskej republiky v cestnej cyklistike časovke jednotlivcov na 3. mieste v kategórii žiačiek skončila gratulácie a diplomy podáva aj šéf-tréner zlatá medaľa primátora mesta Žiaru. Lovči, Pohár,
6 a 3 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a 4 a